Rozhlas a televízia Slovenska uvádza rozprávkovú hru Železné črievice. Na motívy Pavla Dobšinského pre rozhlas napísala Zuzana Líšková. Vám je vtáčiky dobre na svete. Spievate a o nič sa netrápite. Ctená kráľovna, čo vám leží na srdci v taký krásny letný deň? Starček, tak rada ťa vidím. Možno, keby som sa starala o kvety ako ty, prišla by som na iné myšlienky. Ak sa neurazíte, dvoje šikovných rúk by sa mi tu zišlo. Ukáž, rada ti pomôžem. Spravím z týchto voňavých klinčekov kyticu pre kráľa. Ich vôňa mu rozjasní čelo. Len mne už niet pomoci. Čo vás trápi, pani moja? Krajina potrebuje dediča. Sme svojich 7 rokov a stále nič. Aj bedári v poslednej chalupe každým rokom kolíšu nové bábetko. Ale my sa nevieme dočkať. Naše priania majú väčšiu silu, než si myslíme. Nezúfaj, kráľovná. Máš pravdu. Kedysi som deti nechcela. Koľkokrát som o tom hovorila s dvornými dámami. Pamätám si, vaša jasnosť. Čo ak som svojou naivnou pochabosťou na seba uvalila kliatbu? Čo ak sa dieťaťa nikdy nedožijem? Veď zahyniem od smutku. Pozor, kráľovná. Hát, ustúpte, aby vám neublížil. Čo na tom záleží? Kde je napísané, že som dôležitejšia ako on? Možno je to práve naopak. Veď taký had má 1000 detí. Ja žiadne. Dala by som všetky poklady sveta, ak by som mala čo i len jedno. Hoci aj v hadej koži. Pani moja, nerúhajte sa. Pamätajte, aká veľká je moc nášho chcenia. Písár! Písár! Ihneď pošli listy do všetkých spriateľených krajín. Predstav si, dnes sa mi po 7 rokoch čakania narodilo prvé dieťa. Čo skoro sa dozvieme, či to bude dievča alebo chlapec. Zadrž mužnú. Kráľovná, nemala si sem chodiť. Musíš predsa odpočívať. Nevstávaj z postele. Musela som. Nech ti to poviem ja. Čo sa deje? Dieťa, azda... Nie, to nemôže byť pravda. To nie, nezomrelo. Žije. A je to chlapec. Tak potom nerozumiem. Prečo nemám sláviť? Prečo nemám písať oslavné listy? Musím ti ho ukázať. To je on? Dočkali sme sa. Veru, dočkali. Ale porodila som ti netvora. Je to dieťa v hadej koži. A je to náš kráľovský syn. Keď ho videla Dujka, zútekala. Čo budeme robiť? Nedáme mu zahynúť. Máš pravdu. Tak. Máš pravdu, muž môj. Ak ho nechce Dujka, budem ho teda napájať mliekom sama. Podaj mi ho. Tak. Videla si? Usmial sa na nás. Tuší ma úsmev po mojom otcovi. Dáme mu jeho meno. Gašpar. Je hladný, Gašpar Konáš. Neboj sa, žena moja. Vychováme ho. Je to predsa náš syn a budúci kráľ. Thank you.
Vojvodkyňa Helena zo Zeleného lesa píše... Viem presne, čo píše. Že je moja ponuka na sobáš veľkou cťou, ale že už dala slovo inému nápadníkovi. Blá, blá, blá. Alebo je od narodenia zasnúbená s bratrancom, alebo odchádza do kláštora, kde sa obetuje chorým a trpiacim. Napíšu čokoľvek, aby sa nemuseli vydať za hada. Si princ, Gašpar. Si vzdelaný, máš dobré spôsoby a šlachetné srdce. Nedovolím, aby ti opäť nejaká ženská ublížila. Ja, toľká nehadebnosť. Môjho syna, budúceho kráľa, odmietne akási vojvodkyňa. A pred ňou princezné, grovky, ba dokonca aj pár zemianok. Vyhlásim Zelenému lesu vojnu. Zrovnám to ich bezvýznamné vojvodstvo zo zemou. Môjho Gašpara nikto nebude ponižovať len kvôli tomu, ako vyzerá. Pokoj, otec. Keby ste chceli bojovať s každým, kto sa mi posmieva a neznáša ma, tak sú okolo nás len dymiace trosky. Budú pikať za tú svoju pýchu. Nemá to cenu, otec. A volajte ma Hado Gašpar, ako všetci. Pre celý svet som len netvor. Čudesná hračka prírody. Si láskavý a múdry. Žiadna z nich si ťa nezaslúži. Ale oženiť sa musím. Mám už predsa 20 rokov. Ak mám byť budúcim vládcom, musím mať po svojom boku vernú družku. Syn môj verný. Ak niečo naozaj chceš, vyplní sa ti to. Čo vy o tom viete, mama? Vždy som si prijala syna ako ty. Isté. Ak dovolíte, musím ísť na vzduch. Ďalšie odmietnutie musím trochu rozdýchať. Zavolám sluhu, aby ťa odniesli. Nie, vďaka. Ale tie strmé schody... Nechaj ho, drahý. Prepáčte, vaša jasnosť, vylákali ste ma. Viem, čo si chcel povedať, starec. Čo za obľudu, netvora, príšeru, Luciferovho vyslanca. Hovoria mi všelijako. Už som si zvykol. Ste jedinečný, jediný svojho druhu. Musíte bojovať s nepochopením, preto ste osamelí. Ale na také čosi sa nedá zvyknúť. S odpustením, pane. Ak sa aj nedá, v mojom prípade sa musí. Lebo už mi je jasné, že všetky moje nádeje, že by som mohol nájsť na tomto svete spriaznenú dušu, vyhasli. Budem sa naveky po svete plaziť sám. Ak dáte na moju radu, nebudete. A čo? Vari, poznáš nejakú úbožiačku, čo je natoľko zúfalá, že si vezme za muža mňa? Za troma vrchmi a troma dolinami nájdete na potoku plákať bielizeň krásne dievča. Ak budete chcieť, stane sa vašou ženou. Krásna dievča? To ti neverím. Ak by mala kopyto miesto nohy alebo tri hrby na chrbte, to by som ti možno veril. V čom je háčik? Je veľa dôvodov, pre ktoré niekto ostane sám. Nie ste jediný, kto zápasí so svojím osudom. Vaša jasnosť. Vyhýbaš sa odpovedi, starec. Na vlastné oči uvidíte, že jej krása vyráža dých. Každý, kto ju zbadá, zabudne na celý svet. A ako očarený musí hľadieť na tú dokonalosť v biedných handrách. Rozprávaš, ale nič nevravíš. Veď už konečne prezrať, prečo je sama. Tak ako vy si neviete nájsť niekoho na svojej úrovni, tak ani to dievča. Narodila sa do bedárskej chalupy, lenže je pripekná. To sa dá? Bohatí, ktorých očarí, si žobráčku nevezmú. No a chudobní chlapci sa jej krásy boja. Potrebujú seberovnú, nie krásavicu. Čo kam vstúpi, tam robí svojim výzorom rozruch. O tom, čo si viem. Tak prečo sa stále ľutuješ? Prečo neutekáš za svojim šťastím? Ak si si nevšimol, starec, nemám nohy. To je pravda. Tak ti neostáva iné. Len sa plaziť. Máš pravdu. Ak za tým dievčaťom nemôžem dobehnúť, tak sa za ňou doplazím.
Už mám tejto strašnej driny plné zuby. Prsty mi v ľadovej vode odpadnú. Oh. Dievky z dediny majú pravdu. Nikdy sa nevydám. A budem naveky mojim štyrom bratom prať a variť. Zomriem ako stará dievka. Na čo mi sú nápadníci, keď ma nikto z nich nechce za ženu? Ja by som ťa chcel. Kto si? Kde si? Starec mi neklamal. Si naozaj prekrásna. Na čom je krása, keď sa práve kvôli nej nemôžem vydať? Čo ma nepočúvaš? Veď ti vravím, že sa s tebou ožením. Pravda, ak ma budeš chcieť. Ak sa mojej krásy nebojíš, tak ťa chcem? Ani si ma nevidela. Si odvážny, máš dobré srdce a vytrhneš ma z mojej biedy. Čo viac potrebujem vedieť? Výzor ti o človeku nepovie všetko. Ukážem sa ti, ale musím ťa varovať. Nie som ako iný. Neverím, že si taký strašný, ako mi vravíš. Máš veľmi láskavý a milý hlas. Vezmeš si ma, aj keď som had? Ale samozrejme, pán had. Volám sa Gašpar. Hado Gašpar. Veľmi ma teší. Ja som Zuzana. Tvoja snúbenica. Tu je naša manželská posteľ, žena moja. Stále nemôžem uveriť, že si mi nepovedal, že si princ. Chcel som, aby si si ma vzala kvôli mne samému. Nie kvôli bohatstvu či postaveniu. Veru sa mi ani vo sne neprisnilo, že budem spávať v páperových perinách na kráľovskom zámku. Lenže bude spávať s hadom. Ulakomila sa na bohatstvo. Tak jej treba. Veru, tak. Už nás nechajte, služobné. Zoberte zo sebou všetky sviečky, okrem jednej. Ako si prajete, vaša jasnosť? Ani tma mu nepomôže. A sme konečne sami. Mám ti pomôcť na posteľ? To zvládnem sám. Prepáč. Radšej zamkni. Môžeš ma poboskať, ak chceš. Veľmi chcem. Odkedy som ťa stretol. Veď z teba spadla hadia koža. Ty si človek. Konečne sa ti môžem ukázať. Cez deň som spútaný kliatbou a nosím podobu hada. Len v noci sa stanem človekom. A ja sa k tebe konečne môžem pritúliť. Muž môj. Môžeš. Ak mi sľúbiš, že nikomu neprezradíš moje tajomstvo. Chceš pre všetkých naďalej ostať len hadom? Presne. Cez deň budem hadom a pre teba v noci človekom. Prisahaj, že to nikomu na svete nepovieš. Najmä nie mojej matke. Kráľovnej. Ak si to tak praješ, princ môj, prisahám. Tvoje tajomstvo neprezradím živej duši. Teraz sa už môžeme obýmať. Do rána. Nevládzam ani dýchať. Urobím tri kroky a hneď sa zadýcham. Oh, nohy mám opuchnuté. Chodím ako kačka. Oh, ani len najesť sa poriadne nemôžem. Neviem sa dočkať, kedy už porodím. Trpezlivosť, milá moja. Ako sa na teba pozerám, nepotrvá to dlho. Možno len pár dní a povaruješ si prvé dieťa.
ak dovtedy niekde neodpadnem. Na opuchnuté nohy pomáha vyložiť ich na stoličku. Tak, vidíš? Lepšie. Oh, je to úľava. Čo ťa ešte trápi? Ja len, že ako sa blíži pôrod. Neboj sa. Aj keby sa narodilo v hadej koži ako Gašpar, budeš ho milovať. My všetci. Veď to bude naše prvé vnúčatko. Aj si ho nadojčíš, aj si ho privinieš. To nie je ono. Prepáčte, nevoľnosť. To je v poriadku. Dám ti uvariť metový čaj. Mne ohromne pomáhal. Aj to pôrodom pominie. Všetky tieto nepríjemnosti ma trápia oveľa menej ako... ako reči na hrade. Aké reči, milá moja? Neverím, že ste ich ešte nezačuli. Kam prídem, tam všetci odvracajú pohľady a prestávajú hovoriť. Aj tak viem, čo vravia. Čo také? Keď... to je také strašné. Vraj, kto vie, s kým to dieťa čakám, keď mám za muža iba hada? Ale ja som s nikým nič nemala. Prisahám. Nic si z toho nerob, cerenka. My s kráľom a s Gašparom ti veríme. A to je hlavné. Ale všetci sa na mňa pozerajú cez prsty. Keby len vedeli, že... Čo, keby vedeli? To nesmiem vyzradiť, kráľovná. Práve naopak. Musíš mi to povedať. Len pravda zastaví klebetné reči. Váš syn totiž vôbec nie je hadom. To len strašná kliatba ho nutí cez deň nosiť hadiu kožu. V noci je obyčajným človekom. Ja som to vedela. Ale nesmiete to nikomu prezradiť. Sľúbte mi, prosím. Nikomu to nepoviem. Ale už viem, čo urobím. Musíš môjho syna od zlej kliatby oslobodiť. Aký si mala deň, holubička? Bola som sa prejsť v záhrade. Oh, aj keď chodiť je stále ťažšie. Myslím, že čerstvý vzduch mi robí dobre. Videla si to? Naše dieťatko sa pohlo. Oh, aj som to poriadne cítila. Už je mu tam tesno. Keď sa mrví, mám pocit, že sa chce vykopnúť von. Oh, veľmi sa teším, keď ho konečne uvidím a prvýkrát objímem. Ale boju? Ak to bude malá princeznička, budem rovnako rád. To čakanie je neznesiteľné. Už aby sme boli traja. Potom bude naše šťastie dokonalé. Ja som to vedela. Porodila som krásneho syna. Mama, čo tu robíš? Máš šťastie, že mi Zuzana všetko povedala. Teraz ťa od hnusnej hadej kože oslobodíme. Mama, nie, prestaň, prestaň, nedotýkaj sa. Asi voľný, synček. Čo si to spravila, mama? A ty, žena moja? Tebe som nadovšetko veril, zradila si ma. Musela som to povedať, ohovárali ma. Kvôli babským rečiam si porušila prísahu. Stačilo počkať do pôrodu a bol by som sa jej zbavil navždy. Teraz bude všetko horšie. Odpusť mi, muž môj. Nechcela som ti ublížiť. Všetci budeme trpieť a ty najviac. Nezbavíš sa dieťaťa v sebe, až kým ti na brucho nepoložím svoje ruky. A medzi tým ťa budú trýzniť tieto tri hady. Čo sa to deje? To bolí. Ach, mužiček môj, ako sa zbavím hadov? Kam zmizol Gašpar? Kde je? Musíme ho nájsť. Synček, veď ja som chcela len dobre. Maj zmilovanie so svojou matkou. Stráže, hľadajte princa. Niekde musí byť. Ah!
Čo toľko nariekáš, pani moja? Kto by na mojom mieste neplakal? Som prekliata. Odsúdená na veky so sebou vláčiť bremeno a nechať sa trýzniť troma hadmi. Už zomiera aj posledná nádej, že sa to niekedy zmení. Posledná? 7 rokov sa snažím prísť na to, ako sa trápenia zbaviť a nájsť svojho muža. Radili mi najmúdrejší a hľadali tí najstatočnejší, ale na nič neprišli a nikoho nenašli. Tak veľmi som verila, že mi niekto pomôže. Možno ti ani nikto pomôcť nevie. Čo ty o tom vieš? Čo ak si jediná, kto si môže pomôcť? Ty si svoje nešťastie zapríčinila. Ty ho musíš odčiniť. Si drzý. Dám ťa potrestať. Pravdu nezastrašíš trestami. Sami sme si strojcami vlastného osudu. Daj si vyrobiť železné črievice a choď hľadať hado Gašpara. Keď ho nájdeš a priloží ti ruku na brucho, tvoje trápenie zmizne. Železné črievice? Blázni, starec? Kam si zmizol? Haló? Veď to teraz stál. Ale čo ak mal pravdu? Čo ak musím sama do sveta? Už nemám čo stratiť. Horšie hádam nebude. Nájdem si svojho muža sama. Mesiacov sa vláčim po týchto pustých krajoch a iba čo som sa unavila na smrť. Aspoň, že pre touto biednou chalúbkou je lavica. Sadnem si a odpočiniem. Čo tu robíš, dievčička? Tak ďaleko od ľudí a v tvojom stave. Ach, dobrá žena. Mám veľké trápenie na svete. Tieto hady ma neprestanú sužovať a neporodím, kým mi môj muž nepoloží ruky na brucho. Nepočuli ste niečo o hado Gašparovi? Veru nie. Ale keď sa vráti z potuliek môj syn, mesiačik, možno nám povie. Celé noci putuje po oblohe a veľa vidí. Poď sa zatiaľ zohriať, najesť a oddýchnuť si. Ďakujem vám. Ste veľmi láskavá. Či už musíš ísť, Zuzana? Mohla si ešte zostať. Niekedy mi je samej smutno. Musím si znovu obuť železné črievice a vydať sa na cestu, keď mi mesiačik nevedel poradiť. Ak sa chcem zbaviť svojho nešťastia, musím nájsť hado Gašpara. Príjmi odo mňa aspoň malý dar. Veď je to zlaté vretienko. Ďakujem vám, aj mesiačikovi. Šťastnú cestu, dievčička. Hádam ti poradí moja sestra, Slniečková mama. Znova len kráčam a kráčam. Hladná, smedná. Aj podošvy na železných črieviciach som skoro predrala. Po mojom mužovi aj stopy.
Konečne je tu slniečková chalupa. To mi pomôžu. Čo tu robíš, dušička? V takejto pustatine a v tvojom stave. Vy musíte byť slniečková mama. Poslala ma za vami vaša sestra, mesiačiková mama. Možno mi poradíte v mojom nešťastí. Tieto hady ma neprestanú sužovať a neporodím, kým mi môj muž nepoloží ruky na brucho. Nepočuli ste o hado Gašparovi? A kde by mohol byť? Ja som nepočula, dušička. Ale keď sa vráti môj syn, slniečko, hádam ti pomôže. Za dňa putuje po oblohe a všade nazrie. Poď sa zatiaľ zohriať, najesť a oddychnúť si. Ďakujem vám. Ste veľmi dobrá. Naozaj už musíš ísť, Zuzana. Nehnevajte sa, ale musím si znovu obuť železné črievice a vydať sa na cestu. Ani slniečko mi nepomohol. Musím putovať ďalej. Vezmi si na cestu aspoň túto drobnosť. Oh, to je krása. Zlatá praslica. Ďakujem vám, aj slniečkovi. Nech ťa šťastie sprevádza, dušička. Dúfam, že ti poradí moja sestra, Vedríková mama. Toto už musí byť Vedríková chalupa. Železné črievice som celkom predrala. 3 dni som nejedla. Ak mi tu neporadia, je so mnou koniec. Milá moja, kde sa tu berieš a v tvojom stave? Vy musíte byť Vetríková mama. Poslala ma za vami vaša sestra, Slniečková mama. Ste mojou poslednou nádejou. Tieto hady ma neprestanú sužovať a neporodím, kým mi môj muž nepoloží ruky na brucho. Nepočuli ste o hado Gašparovi? A kde by mohol byť? Ja som nepočula. Ale keď sa vráti môj syn, Vetrík, som si istá, že ti poradí. Fúka po svete a neobíde žiadny kút. Poď sa zatiaľ zohriať, najesť a oddychnúť si. Ďakujem vám. Ste veľmi milá. Naozaj už ideš, Zuzana. Ani si sa poriadne nenajedla. Keď mi Vetrík povedal, kde nájdem hado Gašpara, tak už nesmiem strácať ani minútu. Nezabudni. Je v moci strašnej strigy. Buď opatrná. Jej jaskyňa je za 3 dolinami a 3 kopcami. Musíš sa držať rieky, aby si ju našla. Nezabudnem, len už musím bežať. Počkaj. Zober si na cestu tento dar. Ďakujem vám za zlaté motovidlo a za všetko. A pozdravujte odo mňa vášho dobrého Vetríka. Aká strašná hádočka. Fuj, ideš ho? Darmo ma odrádzate. Keď už som našla striginu jaskynu, vôjdem do nej a nájdem hadu Gašpara. Nedbám na vás, žaby, vretenice a ani na skrvavené nohy. Aká zlatá žiara. Čo to môže byť? A veď je to zlatá priatka. Čo robí v striginej jaskyni? Dobrý deň, prajem. Kto si stvora? Kde si sa tu vzala? I hneď odiď. Zachraň si život, ak ťa tu nájde striga. Zle nedobre pochodíme, obe.
Určite nás od zlosti roztrhá na kusy. Nemôžem odísť. Pozri sa na mňa. Tri hady ma neprestanú služovať. A neporodím, kým mi môj muž nepoloží ruky na brucho. Vetrik mi prezradil, že hadok a špara drží striga v jaskyni. Ukáž mi k nemu cestu. I hneď odiť. Hadok a špar patrí strige a ja ti nemôžem pomôcť. Dám ti toto zlaté vreteno, ak ma pustíš k mužovi. Zlaté vreteno? Pozrime sa. To je krása. Bude iba tvoje. Ale ukáž mi cestu k hadok a šparovi. Tak daj. Nájdeš ho za dverami na konci jaskyne. Muž môj, vstávaj. To som ja, tvoja žena. Konečne som ťa našla. Koľké roky blúdim po svete a konečne si tu, predo mnou. No, rýchlo, zobud sa, polož mi ruky na brucho. Nech sa zbavím ťažoby. Čo to s tebou striga porobil? 9 hadov ťa trápi a môj nárek nepočuješ. A nechceš sa zobudiť. Rýchlo, utekaj preč. Striga sa vracia domov. Ak ťa tu nájde, obe nás zmárni. Čo tu zasa robíš, hadok a šparka? Čo si nepamätáš, že ťa striga roztrhá a mňa tiež, ak ťa objaví? Našla si svojho hadok a špara, ale nepomohlo ti to, ako vidím. Čo viac chceš? Dovoľ mi ísť za ním. Prosím ťa. Dám ti za to zlatú praslicu. Ukáž? Tá sa ligoce. No tak. Som prišla, mužíček môj. A ty stále spíš. Odpusť mi, že som ťa zradila. Že som prezradila tvoje hadie tajomstvo. Ver mi, tisíckrát som už oľutovala. Keby som to tak mohla vrátiť späť. Ale nemôžem. Tak vstaň. Prosím ťa. Polož mi ruku na brucho. Nech už uvidíme naše dieťatko. Je život milý. Striga bude každú chvíľu tu. Nesmie ťa nájsť. Prišla si aj po tretí krát? Čo si nepočula? Nemáš tu čo robiť. Nikto ti už nepomôže. Vráť sa domov, nešťastnica. Prosím ťa, nechaj ma za ním ísť. Posledný krát, sľubujem. Dám ti za to zlaté motovidlo. Zlaté motovidlo, hovoríš? Ukáž mi ho. No tak si choď. Ale ti vravím naposledy... Gašpar, môj milý, vstávaj, zobud sa, už nemôžeš toľko spať. Viac zlatých darov pre priatku nemám. Je to naša posledná šanca. Zbav ma 7-ročnej ťarchy, prosím ťa, na kolenách. Nevstávaš, nechceš, trestáš ma. Zaslúžim si to. Máš pravdu. Na veky sa budem
v nešťastí motať po svete, kým nezajdem. Kto? Čo? Žena moja, kde sa tu berieš? Mužiček, prebral si sa. Konečne ma môžeš oslobodiť spod hroznej kliatby. Polož ruky sem, na moje brúcho. Ako dlho si sa takto trápila? Koľko som spal? Viac ako 7 rokov. Čo sa tu deje? Všetky hady sa strácajú. Moje slzy nás oslobodili. To je striga. Zúri, lebo nado mnou stráca moc. Jaskyňa zmizla. A namiesto temného lesa je tu čistinka s chalúbkou. Čo sa robí? To je náš syn. Vyzerá, ako by ti z oka vypadol. Myslíš, že... Nič sa neboj. Som naveky človekom. Aj Ondrej. Taká som rada. Odpusť mi, že som ťa zradila. Je to za nami, žena moja. Už budeme spolu šťastní. Presne tak, deti moje. V tej chalúbke bývaš ty, čarovný starček? Dobrý deň prajeme. Konečne ste spolu. Zuzane sa vďaka odvahe a odhodlaniu podarilo odkliať ťa. A Gašpár zasa odklial mňa. Toto je náš Ondrik. Je nádherný. Taký som rád, že napokon všetko dobre dopadlo. A teraz rýchlo domov. Nech vás kráľovskí rodičia nečakajú prídlo. Skončila sa rozprávková hra Železné črievice, ktorú na motívy Pavla Dobšinského pre rozhlas napísala Zuzana Líšková. Účinkovali Hado Gašparka, Lenka Libiaková, Hado Gašpar, Richard Autner, Kráľovná Jana Lieskovská, Kráľ Ján Galovič, Čarovný starec Marián Slovák, Mesiačiková mama Eva Matejková, Slniečková mama Olga Solárová, Vetríková mama Táňa Kulíšková, Priatka Marta Maťová, Klebetnice Zuzana Porubiaková a Lucia Vráblicová. Produkcia Ľudmila Sabová. Hudobná dramaturgia Katarína Bielčiková. Majster zvuku Peter Daniška. Dramaturgia Zuzana Kolmosová. Réžia Milena Lukáčová. Rozhlas a televízia Slovenska 2018.